Vesmír je úchvatný, ale zároveň aj desivý. Tam vonku, za hranicami našej slnečnej sústavy, sa nachádzajú miesta tak smrteľné, že aj svetlo má problém uniknúť. Existujú kozmické monštrá, ktoré dokážu za pár sekúnd vypariť celé planéty, magnetické polia, ktoré rozdrvia atómy a prázdnoty, ktoré akoby polcovali celé galaxie. Dnes vás vezmeme na cestu po najnebezpečnejších miestach vo vesmíre. Ale pozor, ak by ste mali tú smolu a ocitli sa na niektorom z týchto miest, nebolo by úniku. Tak sa pripútajte, pretože toto bude poriadna jazda. Predstavte si čiernu dieru, ktorá nielenže všetko nasáva, ale zároveň vystreľuje smrtiace lúče energie naprieč vesmírom. To je kvasar, jeden z najmocnejších objektov, aké existujú. Kvasar je supermasívna čierna diera v strede galaxie, ktorá sa živí všetkým, čo je v jej okolí. Keď polcuje hmotu, uvoľňuje žiarenie také intenzívne, že ak by bola Zem čo i len trochu blízko, celá naša atmosféra by bola v priebehu sekúnd strhnutá preč. Najmocnejší kvasar, aký bol kedy objavený, Ton 618, má hmotnosť 66 miliárd krát väčšiu ako naše Slnko. Ak by prúd kvasaru niekedy smeroval priamo na nás, Zem by bola okamžite zničená. Všetci sme už počuli o supernovách, obrovských výbuchoch hviezd. Ale počuli ste už o hypernovách. Tie sú 100-krát silnejšie než supernovy a dokážu vyhľadiť planéty aj zo vzdialenosti svetelných rokov. Hypernovy produkujú záblesky gamma žiarenia, GRB, čo sú najsilnejšie energetické výbuchy vo vesmíre. Jediný GRB uvoľní za pár sekúnd viac energie, než naše Slnko počas celého svojho života. Niektorí vedci sa domnievajú, že záblesk gamma žiarenia mohol pred 440 miliónmi rokov spôsobiť hromadné vymieranie na Zemi. Ak by nás dnes jeden zasiahol, mohol by odstrániť našu ozónovú vrstvu a vystaviť Zem smrteľnému žiareniu. Teraz sa poďme porozprávať o magnetároch, najextrémnejších hviezdach vo vesmíre. Magnetári sú typ neutrónovej hviezdy s magnetickým poľom kvadriliónkrát silnejším než to zemské. Je to také silné, že ak by bol magnetár vzdialený len 1000 kilometrov, vymazal by všetky kreditné karty na Zemi a narušil všetku elektroniku. Ale to nie je tá najdesivejšia časť. Magnetári občas uvoľnia hviezdne otrasy, ktoré vyšľú výbuchy žiarenia schopné v okamihu zničiť atmosféru planéty. V roku 2004 vyslal magnetár vzdialený 50 000 svetelných rokov tak silný výboj energie, že narušil zemskú atmosféru z druhej strany galaxie. Teraz si predstavte miesto vo vesmíre, kde nie je nič. Žiadne hviezdy, žiadne galaxie, len obrovská, nekonečná prázdnota. Toto je Boetesova prázdnota, kozmická záhada s rozlohou 330 miliónov svetelných rokov. Je to jeden z najväčších prázdnych regiónov v známom vesmíre. Vedci nemajú ani tušenie, prečo táto prázdnota existuje. Vymazalo niečo celé galaxie. Je to pozostatok neznámej kozmickej udalosti? Alebo je to znamenie paralelného vesmíru? Nech je dôvod akýkoľvek, preletieť Boetesovou prázdnotou by bol ten najosamelejší a najstrašidelnejší zážitok, aký si viete predstaviť. Teraz vstupujeme do najväčšej kozmickej nočnej mori na okraj čiernej diery. Na horizontu udalostí je gravitácia taká silná, že ani svetlo nemôže uniknúť. Ak by ste do nej spadli, zažili by ste tzv. Špagetifikáciu, pri ktorej by sa vaše telo natiahlo na tenšiu niť ako vlas, kým by nebolo rozdrvené na ničotu. Ale tu je tá najzvláštnejšia časť. Z pohľadu vonkajšieho pozorovateľa sa čas pri páde spomaľuje. Ak by ste sledovali niekoho, kto padá do čiernej diery, vyzeralo by to, ako by sa navždy zastavil v čase. Čierne diery nie sú len smrteľne nebezpečné. Porušujú aj fyzikálne zákony, ako ich poznáme. Nakoniec sa dostávame k jednej z najväčších nevyriešených záhad vesmíru, k superprázdnote Eridanus. Táto prázdnota je široká takmer 1 miliardu svetelných rokov a astronómovia netušia, prečo existuje. Niektorí vedci veria, že je to jazva po zrážke s iným vesmírom. Ak je to pravda, mohlo by to byť dôkazom, že žijeme v multiverze.
tak po tom, čo ste videli tieto desivé miesta, kde by ste sa najmenej chceli ocitnúť? V čiernej diere, pri výbuchu hypernovy alebo v smrtiacom kvasare? Dajte mi vedieť v komentároch dole pod videom. A ak sa vám tento hlboký ponor do najnebezpečnejších miest vo vesmíre páčil, určite sa prihláste na odber pre ďalšie ohromujúce vesmírne záhady.